Laura Bučková. Priamo na bránku. Nádherne sa hodila za touto loptou. Amrichová priamo na bránku. V poslednú chvíľu prestrčila loptu Zacharovej. V prešovskej 16-ke bola aktívna najskôr Jobová, po nej sa vyznamenala Berešová, ktorá už bola prikrátka na túto strelu. Hudecová. Zacharová môže podporiť ofenzívu. Berešová vytlačila loptu. Prešinská, Ševčovičová prekvapí Prešinskú. Tesne vedľa. Buňáková. Zlé spracovanie, pretože pustila k lopte Amrichovú. Sľubná akcia Spartaka. Krásna strela, zároveň zákrok Berešovej. Center priamo na bránku. Orosi. Zacharovej center. Majanová. Lepšie by spravila, keby. Pekná strela. Hudecová. Tančoková. Pamela Tanková. Môže pridať druhý gól tesne. V poslednej chvíli prišiel. Hankociová vystrelila a dáva gól. Na miesto Amrichovej sa zmocní tejto štandardnej situácie. Napokon ani Tančoková, ani Zacharová. Predsa len dievčence hrali signál. Lavička, famózna Berešová z brankovej čiary. Ešte vyzerá to všelijako pre prešovské dievčatá. Výroja Trnavčanky, nahrá si ju plochu a toto je teraz momentálne reálny obraz.